Kramer mi odporúčil, aby som vás poslala do Díly. Áno? Áno. Tak mi to miesto dajte. Nie. Moja kvalifikácia je nespochybniteľná. Zrejme. Ale vy to miesto nedostanete. Prečo? Pretože vás odporúčil Kramer. Aha. Vy s Kramerom žijete. Čo je zle na Kramerovom odporúčaní? Kramer. Park, tráva, chodník, kaluš, muž, žena. Všetko je identické. Park, tráva, chodník, kaluš, muž, žena, ale na niečo si zabudol, Robert. Park, tráva, chodník, kaluš, muž, žena. Tá veverička, tá veverica je nová, nie? Nie. Nie, tak potom, prepáč, ale asi som naozaj prehliadol nejaký rozhodujúci detail. A predstavme si, že by ste to miesto v Díly dostali vy, a nie ja. Čo spravíte? Nastúpite do lietadla letiaceho do Indie a ja tu zostanem sedieť? Po 25 rokoch? Predpokladám totiž, že nemáte v úmysle zobrať ma so sebou do Díly. No nie ste blbí. Ale to ma už skutočne vidíte v preddôchodkovom veku? Toto nebola bežná aféra, tá žena bola Preto úplná som nemohla senzácia. zavolať. Nebolo by to správne, bola by to obrovská chyba, o tom som ešte aj teraz 100% Takej žene človek na druhý deň nemôže len tak zavolať. Nechcela som, To by aby si bola myslel, chyba, že tým to som si ešte potrebuje. teraz 100% istý. Aby to vôbec Navyše, považovala za možné. ja som nechcel, aby ona mala pocit, že ja mám potrebu sa s ňou nejako skontaktovať. Neexistoval dôvod, aby som mu naznačila, že ma môže mať. Išlo o to dať mu jasne najavo, že som na jeho úrovni, taká ako on, rovnaká, akurát v inej oblasti. Samozrejme, že som s jej mužom nikdy nič nemala. Okolo jednej vypnem počítač. Sedím tam s otvorenými ústami a cítim, ako sa mi pľúca plnia vzduchom. Na moment nemám v hlave absolútne nič. A potom sa znovu objavujú čísla, príkazy a ja začínam premýšľať, ako by sa dali všetky tie dátové diaľnice, servery, procesory a programy urobiť lepšími, rýchlejšími a komplexnejšími. Opakovanie tej kalužovej scény pred iným medzinárodným pozadím znamená zároveň kontinuitu a rast. Opakovanie tej kalužovej scény znamená nehybnosť a stagnáciu a je úplne jedno pred akým pozadím. Ale trh prudko rastie, Patricia. Áno. Áno, trh prudko rastie. Kto zastaví, toho veľmi ľahko predbehnú. Opakovanie tej kalužovej scény je smrteľné. Nezastavíme, pôjdeme do New Yorku. New Yorkská kópia tú tvoju reklamu nevylepší. Prečo si nezavolal?